Ja som Xena! Ja som... Prepačte, a toto je nový diel. Lebo Bela... No teraz natáčam ja sama. A nemôžem natáčať sama, tak natáčam s mojou bráškou. Tak poď dole. Mojím bráškom. Poďte tak. No dnesňajší diel bude o tom, ako vznikli knihy. Milý denníček. Daj to. Nieč. Vznikli tak, že jedno decko. Počkaj. Že najprv musel ľuďom... Počkaj, nedávko. Musel ľuďom prísť do hlavy mozog. Potom tak, že niektorí ľudia sa premenili na zvieratá. A potom, neviem, či to je anglické, lebo to je anglická asi matúra. A potom my maturovali. Tak, Niko. Mám ešte jednu knihu, tam je rock'n'roll, takže po maturite je rock'n'roll. Ale neviem, kde je. Neviem, rock'n'roll. No poď sa. Jak žlté? Končí sa video. Nie, nekončí. Ja to vypijem, zajte nám končí samej. Aha. Šíma. A zima, a biela zima sa milá, Môžem na vypíšu. Prečo? Prečo máme na výtu? No tak. Ja budem o niekoľko mesiacov mať narodky a o niekoľko mesiacov mať meniny. Máme o koľko mesiacov, alebo koľko dní idem mať meniny? Nikdajte, to neviem rozprávať. Ja neviem, kedy mám. Nikdy ti to nepoviem. A jaké máme narodeniny? Meniny, ja hovorím. Narodeniny. V oktobri. A meniny? Počkaj, dám koľko noc. Viete, čo som zistila? Že môj škrečok, poď sa mi robiť. Viete, môj škrečok Bubina? Bubina! No, zistila som, že je samec. Robila som testy, dala som jej meno Bobo. Bubina teda. My dali testy, lebo mamka mi dovolila druhého škrečka, keď zistím, aké je bubla pohlavie. No a zistila som, že je samec, takže môžem druhého samca. Bude sa volať Fernando a Bobo. Počkaj. Bobo. Nina, poďte. Nina, mne to je plus hlavu. Baba. No proste, toto je diel bez mojej ceny, Beličky. Mojej sestrnice milej Beličky. Ešte, babi. Čo ešte? Bubľa. Bobo. Bubľa. No, jedno sme popcorn. A pozrieme Harryho Pottera. Tretiu časť. A teraz ukazujú mi... Mám? Nina. Hej, môžeš dať zvuk. Rozdiel medzi vlkodlakom To nie je vaša starosť, však Potter. Počujete? Stačí, keď poviem, že váš profesor je v súčasnosti indisponovaný, tak ho zastupuje. Nalistujte si Nina, stranu natáčajte. Vlkolaky? Ale pane, ešte sme len pri pikulíkoch a svetlonosoch. Nočné tvory máme mať až o niekoľko týždní. Ticho. Videl si ju prísť? Tak. Vie mi niekto povedať, aký je rozdiel medzi animágom a vlkolakom? Animák a vlkodlak. Nikto. Nikto. Aké sklamanie. Vlkodlak je ten, čo sa mení stále pri slnke a animák sa môže meniť vždycky animák. Má na výber.
Keď nastane spln a transformuje sa, nepamätá si, kto je. A je schopný zabiť aj slabší zvuk. najlepšieho priateľa. A reaguje výhradne na volanie svojho druhu. Ďakujem, pán Malfoy. Po druhý raz... Ďakujem, pán Malfoy. Ďakujem, pán Malfoy. Ďakujem a čaute. Ďakujem a čaute. Toto video nedáme.